keď si spomínal tu RTVS, to je práve, ja v týchto dňoch to krútim hlavou, sa tak chytám za hlavou, vrajím si, bože môj, že keď si vyťahol tú Havranovú nešťastnú reláciu, však okrem iného im tam vravím, že keď už sa o tých problémoch médií, tak vrajím, že jeden z problémov je napríklad to, že média vlastnia oligarchovia, ktorí tlačia na novinárov, na redaktorov, ako majú písať. A mne ten Dobšinský vraví, že to bola úžasná jeho reakcia, že no to sa musíte naučiť žiť pod tlakom, pán Koroni. To musíte fungovať pod tlakom, to je normálne. A to ako... Keď niekto nekladie žiaden odpor, tak tlak musí mať protitlak. Ako to súvisí vôbec s tým, ale dobre, nakoniec akože pod tlakom. A teraz sa čuduješ sa svete v Čechách, je teraz taká kauza, iste to sleduješ, tam ide teraz vláda padnúť. A čo je ako jeden z problémov, že unikla nahrávka ministra Babiša, ministra financií, ktorý si takto nakúpil médiá, Mladú frontu a neviem čo, miliardár. Nakúpil si médiá a ja vrajím, že no vidíte, to je ten problém, takíto oligarchovia vlastnia médiá, oni potom kritizujú a oni potom diktujú tým novinárom, čo majú robiť. A mne povie Dobšinský, že to je nič, to nie je problém, vy sa naučte žiť pod tlakom. A teraz títo istí novinári, takíto Dobšinskovci, teraz vrajú, že a to je hrozné, no to je niečo neuveriteľné, ale ten Babiš čo urobil? No takáto nahrávka unikla. Predstavte si teda, ako obludne on teda diktoval redaktorom, čo oni majú písať. Veď to je hrôzostrašné. To je novinka, že majiteľ diktuje. No a to je strašné, Emil. No a to je neskutočné. S tým treba niečo robiť. a to je vlastne ako by tá... To je novinka, že vidíš, že v tých novinách nič iné není, len to, čo si želal majiteľ. Takže to ty nemusíš zisťovať, že kedy to diktoval a nahrávať ho. Že to je vidno z výsledku, z toho obsahu. No, že vieš, že nakoniec to je to strašné pre mňa, čo vlastne ja si by som chcel tak povedať, že nakoniec aj tak vždy skončíš ako hlupák, lebo títo ľudia, o ktorých si tu teraz hovoril, oni sa vždy tak, ja neviem, elegantne, náhodne zvrtnú a život ide ďalej, ako teraz, že v denníku N dnes popisujú, že ako sa Merkelová sproste rozhodovala, pod akým strachom a z akých odporných politických motivácií. To tam napíšu dnes, už je to tak, už dnes nebude nikto, kto by teda písal nejak inak predtým. Teraz akože aj pán Dobšinský zrejme už teraz chápe, že aké je to zlé, keď majiteľ Mladej fronty je minister, veď on je pre Boha v konflikte permanentnom záujmov, ale nakoniec, Emil, skončíš ako hlupák stále a za každých okolností, v každej jednej chvíli ty. A teraz, prečo? Lebo si to nepochopil, veď ty to vlastne nechápeš, veď to ti oni teraz budú vysvetľovať, aké je to hrozné. A toto je to pre mňa to neskutočné, neuveriteľné. S týmto ja mám najväčší problém. Ani nečakám nejaké ospravedlňovanie, ja na to môžem sa vykašľať. Ale to ich elegantné otočenie, ako to oni nonšalantne vždy zvládnu, že už teraz by si mal pocit, že teraz už príde tá chvíľa, kedy teda oni pochopia, hádam aj za tebou prídu a povedia ti, Emil, prepáčte, viete, tak veľmi sme sa mýlili, že sme vám aj takto krivdili, veď ale naozaj ale to nedôjde k tomu, lebo oni už medzičasom sú dávno otočení názorovo, zase inde. Je také hady. Ešte vám poviem, lebo to zapadá súvisí, že vlastne to, čo mi ten Morvaj vyčíta, bezočivý chlap, že ja tu stieram hranice medzi vedou a pavedou. Proste ja, ktorý 30 rokov študujem filozofiu, metodológiu vedy, ktorý do toho vidím hlbšie, čo sa jemu vie, hús do piva sa do toho on vyzná, tak on mne toto ide vyčítať. To, čo oni robia, je, že univerzity sa de facto nie že rušia, ale oni sa menia na niečo úplne iné. To, čo ten klasický rozum, ten ideál, že máš správne myslenie, rozlišovanie, to, na čom celá západná civilizácia vlastne dobila svet, že sa vybudovalo proste nie len technické výdobytky, ale vlastne aj to nejaké myslenie politické a toto, na čom sme založili spoločnosť, práva, tak toto oni likvidujú.
a likvidujú to fyzickým násilím. Pamätáte, pred 2-3 relácie dozadu som chválil toho Charlesa Murraya, že to je niečo ako tiež, to bol poradca vlády a takto je to politológ, že robí vynikajúce práce, že je to ako môj kolega de facto, že on robil historiometrickú štúdiu tých kriviek tvorivosti. A pamätáš? Áno. A tak teraz, vlastne v marci, či kedy, prednášal na nejakom Middlebury College niekde, a neviem kde, či teraz ani neviem, či v Amerike, a v Anglicku. A oni ho začali linčovať, tí študenti, fyzicky. To 70-ročný zaslúživý, proste ten skvelý profesor, ktorý som hovoril, že pre mňa stelesňuje ten klasický, vedecký, proste presný rozum a schopnosť aj v tých humanitných oblastiach vlastne plodne a správne proste analyzovať nejaký jav a navrhnúť riešenia. Tak títo mladí, akoby novo študenti, vlastne tie univerzity sa menia z nejakých inštitúcií, kde sa cvičila schopnosť rozlišovať pravdu a povedzme testovať hypotézy, aby ste si objektivizovali, že to je naozaj pravda, tak sa menia na inštitúcie, ktoré sú vlastne ideologický nátlakový klub, kde tých študentov neučia zisťovať, že či je to pravda, ale učia ich takzvané prejaviť názor. Prejaviť názor, to je jedno, či je to pravda, to máte nejakú ideológiu a vy prejavíte názor tým, že ste násilní, hulákate, rozbíjate niečo, napadnete niekoho. Toto je nový obsah univerzít. To je planéta opic, toto. A oni tohoto Murraya začali linčovať, že ochránka ho musela chrániť a ho odviezť do auta, pričom to auto mu demolovali, že kamene rozbijali mu karosériu, skákali po streche. Jedna profesorka, ktorá bola s ním s nejakým poškodením chrbtice, išla do nemocnice, že oni normálne ich proste mlátili. A prečo? Lebo jedna z tých jeho kníh, taká prvá, čo bola veľmi vyvolala ohlasy a hádky, sa volala The Bell Curve, ako Bellová krivka, Gaussová krivka, to som možno hovoril vtedy, že a bolo to tam, to teraz nezopakujem, ale bolo to aj o inteligencii, že vlastne si kladol tú otázku vážnu, že čo je s inteligenčným priemerom Američanov, že klesá, že inteligentní ľudia majú stále menej detí, tí neinteligentní majú o to viacej detí, že im je všetko jedno a že vlastne to nebude dobrá budúcnosť dlhodobo a že nastáva taká vec, že intelektuálna elita sa stále viac vzdialuje od tej spodiny a oddeluje sa, opevňuje sa a prestáva byť medzi nimi, akoby patrí do jednej spoločnosti. A že vlastne tí dole sú na tom stále horšie a tí hore sú úplne jak taká kasta, ktorá sa už prestane miešať s tými obyčajnými a že toto je veľmi zlý vývoj, pretože takto, a to je to, že on chápe, že tu sú nejaké zákonitosti, že nie je možné udržať demokraciu, pretože jednak tí dole, tá spodina, budú nevzdelaní, budú tam mať tie slamy, tú kriminalitu, tie proste všetko zničené, tak jak v Amerike vidno že tam máte slušných, tú starú Ameriku a neviem, čo sú opevnení v nejakých štvrtiach, kde všetko je perfektné, ale vonku máte mesačnú krajinu a tam pobehujú drogoví díleri, tam, jak v tom Detroite, že zrušili základné školy, rušia školy detí, na čo by chodil sa učiť čítať a písať, on bude podpalovať a kradnúť a predávať drogy, že tam je jedno, proste tá opičia krajina. Ale tieto stovky miliónov týchto ľudí jedného dňa vtrhnú do tých vilových štvrtí a podrežú všetkých tých intelektuálov a tých, ktorí si tam budú žiť. Alebo hovoria toho, že oni sa obávajú, že demokracia sa v žiadnom prípade nebude udržať a keď nebude revolúcia, tak nastane posun k
k konzervatívno-totalitárnemu, hierarchickému, nejakému autoritatívnemu režimu typu Latinskej Ameriky. Čiže oni chápu ako starí demokrati, že tá stará Amerika bola možná, pretože bola stredná trieda, približne rovnako na úrovni vzdelaní slušní ľudia, ktorí mohli spolu diskutovať. Ale keď máte vysoko inteligentných ľudí, ktorí majú technológiu a školy a majú neviem čo, nejaké zásady mravné, a potom máte milióny tej zberby, tak vy nemôžete, to sa nedá, že teraz budeme s nimi demokraticky diskutovať. On vás chce zabiť, okradnúť, pomstiť sa vám. Proste tam musíte urobiť Latinskú Ameriku. Pretože sa to nedá. A oni preto to práve varovali, navrhli politiky, že ako sa tomu vyhnúť. A pritom museli rozprávať o inteligencii, že IQ je väčší prediktor vášho úspechu, neúspechu v živote, či máte plat, či zamestnanie, či máte rozvody a nemanželské deti a neviem čo, než sociálny status rodičov, že IQ je dôležité. A pritom musel povedať aj, že teda kto má koľko detí, s nižším IQ majú viac detí aj preto, že im to platia, že vlastne potom tí chudobní, že má plno detí, lebo štát to všetko platí. A že aj migráciou sa znižuje to IQ. A pritom musel povedať vlastne, že to je obyčajne vedecký fakt, že černoši majú neviem koľko nižšie IQ než bieli, ale bieli majú o trochu nižšie IQ než žltí. Tí Japonci a takto majú najlepšie výsledky vo vzdelaní. Čiže majú také tú intelektualitu, majú ešte v tomto smere majú ešte lepšie výsledky, myslím, o 5 bodov než priemerný beloch. Takže nejde o to, že belochov dávame na prvé miesto. Proste to sú fakty, to sú výsledok merania IQ. Že teda aj to migrácia toto. A toto napríklad mu vyčítali, že on si dovolil povedať, merať IQ podľa rôznych rás. Takže je rasista, to je dnešné chápanie. Čiže nemáš byť rád, musíš klamať. Musíme tvrdiť, že si majú rovnaké IQ. Že je to jedno. Takže oni takéto veci, že on ako normálny vedec, ktorý sa zaoberá faktami a snaží sa zlepšiť situáciu, tak oni ho začali linčovať. Ale čerešnička na torte nie je teraz to. To ešte nič není. Že keby to boli nejakí neporiadni študenti, výtržníci. Nejde vôbec o to. Tí študenti robili to, čo mali robiť podľa vedenia univerzity. Fyzicky napadnúť profesora za to, že povedal pravdu. Lebo to vedenie ten univerzity povedalo, že ich mrzí, že dajú si pozor, aby neviem už, jak to formulovali, že aby neboli tieto incidenty na budúce polutovania hodné, takže na budúce si dajú väčší pozor, aby nepozývali kontroverzných profesorov. Lebo potom by ich študenti naozaj museli zlinčovať. Takže výsledok je, že univerzita povie, že klasických vedcov, ktorí sa zaoberajú faktami a normálne neklamú, takže tých na univerzity sa už nesmie pozývať, lebo keby sa tam ocitli, tak študenti, ktorí prejavujú svoj názor, by museli byť takí rozúrení, že by mu naozaj niečo urobili. A také incidenty si neželá si vedenie univerzity. Toto je začiatok planéty opic. Vítajte v novom svete. To je koniec civilizácie. Ak sa niečo nezmení.